Vítajte. Cieľom každého podnikania je samozrejme prilákať tých správnych zákazníkov. Ale ako na to v tom dnešnom digitálnom svete? V tejto analýze si ukážeme, ako jedna cielená optimalizácia profilu dokázala niečo úžasné. Premení len takú náhodnú návštevnosť na skutočne kvalitných záujemcov. Tak poďme rovno na to. A presne toto je tá kľúčová otázka, ktorá stála na úplnom začiatku. Víte, ono totiž nejde len o to, aby bol profil videný. Ide o to, aby ho našli tí správni ľudia. Celá stratégia bola teda postavená na jednom princípe. Prejsť od kvantity ku kvalite. Tak, a aký je teda hlavný záver? Jednoducho povedané, optimalizácia úspešne posunula celé online publikum. Od ľudí, ktorí len tak všeobecne hľadali nejaké ubytovanie, sme sa dostali k vysoko kvalifikovaným potenciálnym hosťom. K ľuďom, ktorí aktívne hľadajú presne tento typ zážitku. A toto je naozaj dôležité si uvedomiť. Stratégia od začiatku nebola o naháňaní čísel zobrazení. Bola o prilákaní relevantnejšieho publika. A presne to má priamy, merateľný dopad na biznis, pretože logicky takíto návštevníci majú oveľa vyššiu šancu, že si nakoniec aj urobia rezerváciu. Dobre, tak sa poďme pozrieť na situáciu pred. Aký typ návštevnosti vlastne priťahoval profil ešte vo februári, teda predtým, ako sme spravili tie kľúčové zmeny. Čo nám tieto dáta hovoria? No, tieto výrazy priniesli vyše 100 vyhľadávaní od ľudí, ktorí hľadali buď všeobecné, alebo dokonca lacné ubytovanie. Nie ten špecifický a prémiový zážitok, ktorý glamping ponúka. Toto je úprimne len taký digitálny šum. A teraz to najlepšie. Poďme si to porovnať s marcom. Pripravte sa na naozaj dramatickú zmenu, ktorú vidíme vo výkonnosti profilu hneď po optimalizácii. No a tu sa dostávame k tomu najzaujímavejšiemu. Vidíme tu úplne fundamentálnu zmenu v tom, čo ľudia vlastne chcú. Namiesto záujemcov, ktorí si len tak prezerajú všeobecné možnosti, zrazu prichádzajú takí, ktorí už presne vedia, čo hľadajú. Tento graf to ukazuje úplne dokonale. Je to doslova posun od šumu k signálu. Nerelevantná návštevnosť z výrazov ako hotels prakticky zmizla, klesla na nulu. Zatiaľ, čo tá vysoko relevantná návštevnosť pre kľúčové slovo glamping doslova vystrelila nahor. A toto číslo je hrdinom celého príbehu. Nárast o neuveriteľných takmer 200% pre to najdôležitejšie kľúčové slovo glamping. To je priamy a nespochybniteľný dôkaz, že profil je konečne nastavený správne a hovorí jazykom ideálneho publika. Tento cielený rast však znamená oveľa viac než len pekné čísla. Znamená to, že sa firma stáva lídrom vo svojom špecifickom trhovom segmente. Stáva sa tou prvou, prirodzenou voľbou pre ľudí, ktorí hľadajú presne tento typ zážitku. A aby sme pochopili ďalší bod, musíme si rýchlo povedať, čo sú to long tail, kľúčové slová. Veľmi zjednodušene sú to dlhšie a konkrétnejšie frázy a platí pravidlo, kto hľadá takto špecificky, je zvyčajne oveľa bližšie k finálnemu rozhodnutiu o kúpe. A pozrite sa na toto. Toto je skvelé. V marci sa zrazu objavili úplne nové, super špecifické vyhľadávania. Tieto frázy dokazujú, že vyhľadávací algoritmus už konečne chápe tie unikátne vlastnosti ponuky a ukazuje profil ľuďom, ktorí hľadajú presne tieto detaily. Pointa je teda v tom, že optimalizácia odomkla úplne novú, širšiu paletu relevantných vyhľadávaní. A tým sa rozšíril dosah na tú ideálnu zákazníckú základňu, ktorá predtým profil možno vôbec ani nenašla. No a teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu. Ako sa všetky tieto zmeny v návštevnosti premietnú do reálnej obchodnej hodnoty a samozrejme do budúcich príjmov? Viete, je to vlastne úplne jednoduchá rovnica. Keď priťahujete povedzme teplejších záujemcov, ktorí už hľadajú presne tento typ zážitku, tak pravdepodobnosť konverzie, teda rezervácie, sa naozaj dramaticky zvyšuje. Skúsme si tú cestu zákazníka prejsť. Namiesto toho, aby sme presviečali niekoho, kto hľadá obyčajný hotel, aby skúsil glamping, teraz oslovujeme ľudí, ktorí sú už pre tento koncept rozhodnutí. Úlohou profilu je už len ukázať, prečo je táto konkrétna ponuka tou úplne najlepšou voľbou. A viete, čo je na tom ešte lepšie? Okrem tohto obrovského kvalitatívneho skoku je dôležité spomenúť, že aj celková viditeľnosť pekne narástla. Počet vyhľadávaní stúpol o viac ako 20% a zobrazenia profilu o takmer 19%. To vytvára veľmi pevný základ, na ktorom celé toto zlepšenie kvality stojí. A na záver,
Poďme sa pozrieť do budúcnosti. Pretože ak tento trend bude pokračovať, objem tých vysoko kvalifikovaných dopytov bude naďalej rásť. A toto už nepredstavuje len nejaké jednorázové zlepšenie, ide o strategický posun, ktorý vytvára predvídateľný a hlavne udržateľný zdroj budúcich príjmov.